Touto úplne novou pesničkou z autorskej dielne Ladislava Michálka otvorili program už 11. plesu seniorov jeho organizátori z mužského zboru Echo. Návštevníkov oficiálne privítal Stanislav Kubíček a prítomným sa prihovorila aj vedúca agentúry Echo Stanislava Mrázová. V mene mesta Holíč, ktoré ples finančne podporilo, prišiel účastníkov pozdraviť aj primátor. Chcem poďakovať za už tradičné pozvanie na váš seniorský ples a zaželať vám, aby ten 11. seniorský ples v Holíči dopadol na tie dve jednotky, tak ako má to 11. poradie. Želám vám príjemný, prežitý plesový večer. So želaním dobrej zábavy pozdvihli pohárek prípitku aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. O slovo sa potom prihlásila malá dychová hudba Rubín, ktorá sa už za ostatných niekoľko rokov stala neodmysliteľnou súčasťou plesu holíckych seniorov. Samozrejme, je to iné prostredie, je to trošičku také kvelbené. Tá akustika je tu úplne iná, ale je výborná. Musím pochváliť, že tá akustika je výborná. Atmosféra ešte lepší a ja verím, že budeme tady baviť až do konca tejto zábavy. Všetci pohromade. Reské melódie ľudových pesničiek, ale aj tanečných skladieb v modernejšom štýle boli zárukou neustále plného tanečného parketu. Zábava v sále neutichla ani počas prestávky, keď si kapela dala na chvíľu malú pauzu. Vystriedala ju heligónka a partia výborne sa zabávajúcich seniorov. Ja si myslím, že to je úplne bežné, pretože proste sme takí veselí, tak chodíme na tieto plesy, máme to v krvi a darí sa nám a je to v pohode. Že to je krása, nádhera, pohádka. Áno, je tu skrátka taká priateľská uvoľnená atmosféra, ktorá predpokladám vydrží až do skorého rána. Je tu kopu kamarádov a rád ja chodím ako dôchodca, si s nimi aj zaspievam. Ale úplne to je v pohode a som šťastný, že ma medzi seba prijali. Historický objekt bývalej tabačiarne po druhýkrát v jeho novodobej histórii ovládla plesová atmosféra. Niektorých návštevníkov tiež spomienky na časy mladosti. Vrátili sme sa do svojich mladých rokov, pretože takto sme si spívali za mladá a konečne zase sme sa k tomu dostali, že tady sa spíva a je tu veselo a žije sa tu. Už máme si to naplno, tak jak na ten kulturáku, tak jak na hotelu, protože je to tady perfektní, je tu perfektní nálada, dobrý kolektiv, jo, chlapů, mužů, toto s Echa máme rádi, jsou už jak naši, jo. Takže navazujeme ty svoje tyto vztahy, jo, spokojení, nádherné prostředí, jako to opravdu pěkné. Jste rada, že vás manžel vyťahol opäť sem do Holíča, do týchto aj poprvýkrát do historický priestor Holíčského zámku? Ano, sú ráda, že... Mě se jim vytáhl, no. Bavíte se dobře? Ano, bavíme se úžasně. To si se ani nemyslím, tak pěkně bude vypadat, je to nádherné, člověč. Je to nádhera, úplně nádhera. A čo atmosféra, nálada, hudba, spokojný? Zatím se to vyvíjá dobře, teda ne zatím, zatím, pohlídky, zatím se to vyvíjá velice dobře a já myslím, že to vydrží až do konce. Organizátori plesu ani tento raz nezabudli na večerné občerstvenie a samozřejmě nechybala tombola. Jednu z hlavných cien venovalo mesto Holíč. Ďalšími vyše 120 cenami prispeli sponzori a už tradične aj priatelia z Moravských Prušánok. Po napínavom žrebovaní sa na tanečný parket opäť vrátila plesová nálada, ktorá v sále vydržala ešte 2 hodiny po polnoci.
Thank you.